Sibírske mačky. Graciózne, hravé a verné domáce zvieratá. Vitajte. Poďme preskúmať fascinujúci svet sibírskej mačky, plemena známeho svojim úchvatným vzhľadom a priateľskou povahou. Sibírske mačky, pochádzajúce z Ruska, majú bohatú históriu a často sa považujú za národné poklady. S ich hustou srsťou a obratnými telami sú tieto mačky dobre prispôsobené drsnému sibírskemu podnebiu. História sibírskej mačky sa datuje viac ako 1000 rokov späť, čo ju robí jedným z najstarších plemien mačiek na svete. Tieto mačky boli poprvýkrát spomenuté v ruských rozprávkach a folklóre, čo podčiarkuje ich dôležitosť v kultúre. Pôvodne boli nájdené v ruských lesoch a boli známe svojimi loveckými schopnosťami a schopnosťou prežiť v extrémnych podmienkach. Plemeno bolo oficiálne uznané koncom 80. rokov 20. storočia a odvtedy získalo popularitu po celom svete. Sibírske mačky sú stredne veľké až veľké, s robustnou, svalnatou stavbou. Majú charakteristickú trojvrstvovú srsť, ktorá je vodoodolná a chráni ich pred chladným počasím. Ich oči môžu byť zelené, zlaté alebo modré, často s pútavým a výrazným pohľadom. Jednou z najvýraznejších vlastností je ich huňatý chvost, ktorý používajú na omotanie sa pre teplo. Sibírske mačky sú známe svojou láskyplnou a hravou povahou. Tvoria silné väzby so svojimi rodinami a často sú popisované ako verné, ako psi. Tieto mačky sú inteligentné a zvedavé, užívajú si interaktívne hračky a hlavolamy. Napriek svojej hravej stránke sú tiež veľmi jemné a dobre vychádzajú s deťmi a inými domácimi zvieratami. Sibírske mačky sú známe svojimi tichými, melodickými hlasmi a často komunikujú mäkkým čvirikaním a trilkovaním. Sibírske mačky sú vo všeobecnosti zdravé a dožívajú sa 11 až 18 rokov. Môžu však byť náchylné na srdcové problémy, ako je hypertrofická kardiomyopatia. Preto sú pravidelné návštevy u veterinára nevyhnutné. Ich hustá srsť vyžaduje pravidelnú starostlivosť, aby sa zabránilo zacuchaniu a aby zostala v dobrom stave. Vzhľadom na ich aktívnu povahu je dôležité poskytnúť im dostatok času na hranie a cvičenie pre ich fyzickú a duševnú pohodu. Sibírske mačky sa stali obľúbenými v mnohých domácnostiach po celom svete, obdivované pre svoju krásu a temperament. Často sú zobrazované v médiách a literatúre, kde symbolizujú eleganciu a odolnosť. Ich hypoalergénne vlastnosti ich robia preferovanou voľbou pre mnohých alergikov. V skratke, sibírske mačky sú dokonalou kombináciou krásy, inteligencie a láskyplnej povahy. Ich bohatá história, výrazné fyzické črty a milujúca osobnosť z nich robia skvelý doplnok do každej domácnosti. Ak hľadáte verného a elegantného mačacieho spoločníka, sibírska mačka môže byť pre vás tou správnou voľbou. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste do sveta sibírskych mačiek. Nezabudnite lajkovať a prihlásiť sa na odber nášho kanála pre ďalšie zábavné, umelecké a zaujímavé videá o prírode, zvieratách, umení, filozofii, histórii a vede.